Dnes si vo videorecenzii predstavíme nový tablet Samsung Galaxy Tab A, 10-palcovú LTE verziu. Tablet má rozlíšenie 1920x1200 pixelov a pomer strán 16:10. Na spodnej časti sa nachádzajú tri štandardné tlačidlá, ktoré bohužiaľ nie sú podsvietené. Avšak počasí si človek zvykne a je ľahké ovládať tablet aj v tme. Na hornej hrane nájdete pripojenie slúchadiel a mini USB. Na pravej strane tlačidlo uzamknutia obrazovky a ovládanie hlasitosti. A taktiež slot na microSD kartu a slot na SIM kartu. Na spodnej hrane sú dva reproduktory, ktoré sú však nevýhodou pri sledovaní videa s tabletom na šírku, zvuk prichádza iba z jednej strany. Pozrime sa teraz na hlavné funkčné výhody tabletu. V nastaveniach nájdete inteligentného správcu, ktorý automaticky odstráni nepotrebné alebo dočasné súbory a takisto vyčistí pamäť RAM. Nemusíte si teda inštalovať obdobné aplikácie od tretích strán. Výbornou funkciou je aj multitasking, kde si podržaním ľavého tlačidla môžete otvoriť dve aplikácie súčasne. Daná aplikácia to však musí podporovať. Funkcia je dostupná pre najnovší systém Android. Taktiež je možné aplikáciu otvoriť v menšom presúvateľnom okne. Samozrejmosťou je rýchly prístup často používaných funkcií potiahnutím lišty Sora. Jednou z výhod tohto konkrétneho tabletu sú aj zdarma predinštalované plné verzie platených aplikácií od Microsoftu, stačí sa prihlásiť pomocou Microsoft konta. Keďže tablet je v LTE verzii, môžete s ním aj telefonovať a používať 4G mobilný internet. Na prednej strane tabletu sa nachádza fotoaparát s rozlíšením 2 megapixle, zadný fotoaparát fotí v rozlíšení 5 megapixlov. V závere videa si užite ukážkové fotografie a videa z tabletu. Kvalita je dosť ohromujúca. Ak ste video dopozerali až do konca, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber videí YouTube kanálu pda.sk.